Ak si do prekladača zadáme vetu "We hit it off", preloží nám to ako "trafili sme to". Ako fráza to však znamená, že sme si s niekým sadli, teda si dobre rozumieme. Takto ľahko môže dôjsť k nedorozumeniu v angličtine. A to je jeden z dôvodov, prečo je dôležité poznať frázy a frázové slovesá. Moje meno je Samira, mám vyštudovaný medzinárodný manažment, ale počas stáže v Amerike a práce so zahraničnými študentmi som sa rozhodla naplno venovať učeniu. V tomto kurze sa zameriame na tému vzťahy a naučíme sa viac ako 30 výrazov, ktoré nám pomôžu vyjadriť začiatok, priebeh, ale aj koniec vzťahu. Kurz je rozdelený na 5 častí a po každej z nich budete mať priestor si nové frázy precvičiť. Ak si mierne pokročilý študent angličtiny a chceš sa naučiť niečo nové, alebo sa so mnou preopakovať a otestovať sa, vidíme sa v mojom kurze.